dlhoročný problém v podstate odtedy, ako sa spravil obchvat a skôr teda R1 sú protihlukové bariéry. A hlavne samozrejme v tých najkritickejších častiach okolí Žarnovice, kde teda tá R1 prechádza okolo desiatok metrov od najbližších domov. No a samozrejme, že tam sa množia sťažnosti. Vy ako mesto ste teda niekoľko krát za tie roky apelovali na národnú diaľničnú. Kde to končilo? Ja nemyslím na akom oddelení, ale teda myslím tie vaše žiadosti a sťažnosti. Kde to končilo? No? Najnovšia teda iniciatíva nie je až tak celkom oficiálne riešená, ale vrátim sa k tomu. Skutočne tento problém nebol nejak seriózne ani zo strany národnej diaľničnej riešený, pretože tedy bola snaha deklarovať, koľko kilometrov sme spravili, ale v akej kvalite tých diaľnic a teda aj s ohľadom na tieto opatrenia, aby sa nezhoršovalo životné prostredie tých vlastníkov nehnuteľností, a ktorí zvlášť teda vlastne tých nehnuteľností ako rodinné domy, priemyselným objektom to nevadí. Takže tieto problémy boli tak ako odsúvané do pozadia. My sme túto vec riešili už niekedy v 2007-2008, na základe podnetu vlastníkov tých nehnuteľností. Tak potom následne národná diaľničná nám odpovedala, že oni idú spätne znovu premeriavať jednotlivé úseky teda diaľnic a rýchlostných ciest, ktoré tým postupom a stupňom motorizácie sú oveľa viac využívané a zaťažované. To znamená, že aj tie hodnoty, že budú musieť aktualizovať tie hlučnosti z týchto telies, pretože sa zvyšujú. No, tak sa prišlo na to, že sme na území Slovenska na 22. mieste, teda nameraných noriem hlučnosti, a teda samozrejme, že podľa týchto kritických miest, ktoré namerali, alebo úseky na diaľniciach a rýchlostných cestách, postupne bude národná diaľničná odstraňovať. Takže dnes sme asi v polovici teda sa zrealizovali tie protihlukové bariéry na tých najkritickejších miestach. To znamená, že ešte ostáva teda cca nejaké poradie, zhruba keď som hovoril okolo 20. miesta, takže okolo 10. sa to dnes pohybuje. Takže ja som sa snažil to trošku neštandardne riešiť, priznám sa, oslovil som pani poslankyňu Národnej rady, ktorá je teda zároveň aj poslankyňou mestského zastupiteľstva, pani magistru Šedivcovú, ktorá teda ako poslankyňa Národnej rady riešila tento problém, pochádza odtiaľto a má tiež legitímny mandát. Tak zatiaľ odpoveď nemá naspäť, ale prislúbil prevádzkový riaditeľ Národnej diaľničnej spoločnosti, že bude sa snažiť promptnejšie riešiť, tak ako bol ten materiál aj nám oficiálne poskytnutý, že ako budú odstraňovať tieto kritické miesta. Takže sa to bude snažiť promptnejšie riešiť a že oznámi ten výsledok, alebo teda spôsob riešenia tohto problému aj našich obyvateľov, tak aby sme skutočne sa nemuseli spoliehať na to, že za ďalších 6 rokov to niekto odstráni. Takže pokiaľ ja mám informáciu, tak sa dohodli na nejakom termíne v mesiaci september, teda, že by sa pán riaditeľ ozval, pani poslankyňa, a následne teda ona prislúbila, že ma mňa bude informovať, pretože ja keď som sa na ňu obrátil, že zase pokiaľ budem písať, ale sa mi niekto odpíše, že na neviem akom mieste budeme, takže či by sa ona neposnažila tam nejak intervenovať, tak ako veľmi ochotne sa zostala tohto problému. Takže až sa znovu k tomu vrátime niekedy v septembri, na konci septembra, možno že po ďalšom stretnutí na základe otázok alebo odovzdávanie bytov napríklad, tak už budem mať pozitívnu odpoveď. Dúfam, pretože niekedy to s nimi tak celku po dobrovodku nejde, pretože ja naposledy som s týmto generálnym riaditeľstvom riešil problém uzavretia výjazdu do Žarnovice a myslím si, že
to dospelo do takého štádia, že obojstranne sa už nespisovné výrazy používali, ale podstatné je, že ten výjazd neuzavreli. Pomohlo to? Áno, ten výjazd neuzavreli, tak ja som sa teraz snažil osloviť pani poslankyňu, aby... Keď to nevinde, tak zase nabehnete na nich. Asi áno, asi použijeme potom túto metódu. Národná diaľničná spoločnosť teda už pred niekoľkými rokmi sprevádzkovala, alebo teda otvorila diaľnicu, alebo teda R1 rýchlostnú cestu okolo Žarnovice. Už vtedy, je to niekoľko rokov dozadu, sa mali vybudovať protihrukové bariéry. Prečo sa hneď vtedy nevybudovali? V čase prípravy projektu v rámci projektu hlukovej štúdie nebola hodnota intenzity dopravy na takej úrovni ako dnes. Uh-huh. To znamená, že akože sa zvýšilo po tých rokoch tá premávka a tým aj hlukovosť blízkosti? Samozrejme, každý rok evidujeme zvýšený počet aut a teda aj vyššiu intenzitu na úsekoch. Ako som hovoril, v čase, keď sa projekt pripravoval, tak bola robená hluková štúdia, ale tá hodnota intenzity dopravy nebola naozaj na takej úrovni ako v dnešných dňoch. Mm-hmm. Takže tým pádom Národná diaľničná teraz už uvažuje o tom, že by v tomto úseku, teda v okolí Žarnovice, vybudovala tie protihlukové samozrejme bariéry? My sme na začiatku roka 2014 zabezpečili vypracovanie tzv. Strategických hlukových map pre takmer 600 km diaľnic, rýchlostných ciest a ciest prvých tried, ktoré sú v našom vlastníctve alebo v našej správe. A my na základe týchto map vyhotovíme akčné plány. A tieto akčné plány predstavujú akýsi návrh riešenia hlukovej záťaže a už konkrétnymi protihlukovými opatreniami. Mm-hmm. No a viete mi v tejto chvíli povedať, na koľkom mieste sme, alebo ako veľmi je Žarnovica kritická, alebo či sú ešte kritickejšie miesta ako v Žarnovici? V tejto chvíli ešte neviem konkretizovať tieto veci, ktoré chcete. Ako som povedal, my sme zabezpečili teda vypracovanie tých strategických hlukových map a na základe nich vytvoríme akčné plány. Uh-huh. A viete mi aspoň povedať termín, kedy by ste to teda mali vedieť a teda kedy by to malo byť hotové, tie návrhy konkrétne? V tejto chvíli ešte predčasné hovoriť o konkrétnych termínoch. Nechcel by som sa vyjadrovať ku konkrétnym termínom.